11. deň v Indonézii, druhý deň na Lomboku. Tuto noc sme spali sice 4 hodiny, ale ja som sa vyspal sladko. Ráno ma nezobudila ani sliepka a kuriatka, ktoré kolo mňa chodili, ani buvol, ale iba stano, ktorý nevedel spať. Počúvaj, kráva tu je. Bík, nie kráva, bík. Ráno sme sa presunuli do prístavu, dali sme si tam raňajky, Stano kúpil 150 náramkov. Viktor vyzvracal včerajší hamburger, zaparkovali sme skútre, kúpili lístok za 1 euro, vyrazili smer Gili Island. Ubytovali sme sa v miestnom hoteliku, zašli na obed a išli preskúmať ostrov. Dal som si miestnu polievku zvanú bakso s mesovými guličkami a k tomu rýžu zabalenú banánovom liste. No proste, lakocinka miestna. Prešli sme krížom cez ostrov a objavili sme slávnu hombalku pri mori. Na tej hombalke sa asi fotili všetci turisti, ktorí navštívili ostrov Gili. Gili ostrovy sú koralové a teda je to nádherné miesto na šnorchovanie. Stano s Viktorom si išli dať večeru a ja som využil čas na šnorchovanie. No a už na mňa ostalo nič iné, než len si užiť pekný západ slnka a večernú atmosféru ostrova.